Dlho sme s anime dosť nehrali. Ale mi povedz, čo berem a čo neberem, prosím ťa, lebo piči potom konečná. IMF-ko? Nie. Docko? Knihu? UVčko. Dobre. Bože, strašne som sa upískala. Počkaj, EMF-ko, docko, UVčko? Ešte som brala? Ja neviem, mám knižku, UVčko a docko. Mám kosť. Wow. Je tu panenka. Môžem pichnúť? Nie, je tu. Tu je. IMF 5. IMF 5. Poď na chvíľu z miestnosti. Poď na stranu, ideme ísť. Okay. Spirit box, MF 5. A daj one, docko, prosím. Urobí nič. Hej, to je kniha, je. Dobre. Docko. Docko. Ja som išla pichnúť akurát ten chuj to. Svokol sviečku. IMF, docko a Spirit box. Raid. Dobrá. Za koľko to bolo? 1,35. Za koľko? 1,35. Oni majú 4 minúty. Počkaj, ale čo by sme... My sme hrali to veľké s anime dosť, nie? Nie. Hej? Menšie. Restricted. Zdá, že sme hrali to veľké. Nie, restricted. Isto? A ja som tam dala to veľké. Nie. Fakt? Mhm. Dobre.